Pioniere pochystané. Vzhľad niekedy len predáva, ale funkčnosť je podstatná. Takže je tam namontované tyristorové zapaľovanie, ktoré proste dáva Pionieru šmrnc. Kto neokoštuje, príďte sa previesť. Pochopíte, že je to o niečom inom, ako je tam klasické zapaľovanie. Takže myslím si, že funkčnosť je oveľa vyššia alebo väčšia, ako je samotný vzhľad. Vzhľad je vzhľad a funkčnosť je funkčnosť. Takže skúšime tohto debila. Skúšime tohto. Takže asi tak. Pioniere štartujú na prvú. A keď sa zohrejú, tak štartujú na druhú, na tretiu. Ale proste štartujú. Nemusí človek tlačiť. Ďakujem za porozumenie. Predávam tyristorové zapaľovanie, ktoré naozaj tomu pinšlu pomôže. Pozdravom.